Vaše hrubé črevo je v katastrofálnom stave. Takže operáciu nejde odložiť ani kvôli našej cene. Pani doktorka, ona má len 2 roky. Ostala mi sama doma. Keď teraz odídete, zomriete. Marko nepotrebuje nejakú hlbinnú terapiu. Stačí, keď dostane papier, že je v poriadku. S tebou sa o svojich sračkách baviť nebude. Potrebujem od vás vedieť, či je Rebeka lepšia primárka ako ja. No tak to sa... Primár urgentného príjmu Tomáš Mišiak. No nebolo by to krásne? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.